Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videu z hry Robocraft. Takže túto hru som už raz točil, áno, to pamätáte, ak ste to videli, ale teraz po veľa dňoch a týždňoch, možno že aj mesiacoch sa táto hra updateovala tak ďalej a úplne to teraz nejak ako to bolo predtým, asi neviem, ja som to ešte hral a bolo tam dosť updateov, tak je to možno, že dačo popridávali, takže môžeme si pozrieť na tých 3. A áno, tak tuto teda fakt popridávali na veľa. Keď som tu bol naposledy, tak možno bolo tak, nie tak to bolo si takto možno, nepamätám sa, ale vieme, že červené takéto ešte neboli. A čo tu vidíme tieto blbosti. Páninové zbranie naozaj zaujímavé. Dobre. Takže ja som to už to nehral, tak dáme si hru, uvidíme ako mi to pôjde. Ako sa to zahráme. No, takže ako vidíte, ja som už level 11, čo by som len povedal. No, uvidíme, čo to je nové. Vidíme, že toto vyhľadávanie je tiež také iné. A už je. No možno také nové mapy, uvidíme, ale Mars to bol predtým, sa mi dá. To sme, všetko mám tier jednotky. To je ktoré sa nechce hýbať. To je, možno, že to bol ten problém, že nechcel lietať. OK. To ma prekvapilo. Dobre. Určite to teraz nebudú... Predstavte si, ono tu nie sú tie blbosti na lietanie. Genius. To niečo to stále musí byť genius, pane Bože. Musíme teraz prísť na to, ako ste... No. To musím movement. Ja tu nemám... Že mám... v movement... Ja to nevidím, tak to musíme dať. Toto a dáme si, kúpime si CRM. Asi tieto by som sa dal. 4, prečo nie? Ok, dám tieto. Confirm, my friend. Vybereme si. Tak. Sem, dáme sem, teď dáme sem, až dáme sem. Dobre, môžeme ísť. Dobre, tak to ma prekvapilo, lebo tam boli tie hlúposti, ale to vypadalo, že to je... Jak to vypadalo, že to sú... Viete, čo myslím, na lietaní tie hlúposti, ale v skutočnosti to boli sme, ne? Tak nie. Lietá, je to si dosť nepribučí, čo? A je to dosť nízko. Výšky asi. Také, že môžeme preletieť jednou vozidlo, čo sa není. No, tak toto je fajn, dokonalé vozidlo. Ok, ja som musel tak, aby mohol striedať. Každej strany, ale je dosť bolo zatiaľ na napríklad. Asi vidíme, ja si spozorným vozidlom, tak vidím. A toto sme videli pri teda. Perfektne. To milujem, keď som prejde, OK. Táto hra sa ako viacej zmenila. Dáme si garáž a dáme si také vozidlo. Tuto máme také pofiderné vozidlo, tuto máme
ešte pofidernejšie. A toto sa mi zdá, že to bolo asi moje zatiaľ najlepší robot, takže môžem skúsiť. Má tu vôbec čo naozaj nie? Má tu OK na pohyb. Ale nemá zbranie. Nemá zbranie. OK. To by sme chceli monitoring. Áno, tu máme zbranie, takže dáme tieto. OK. Tuto ukázalo dobre, no nič, ale to len tak si pozerám, čo sa deje. To bol nechťac. Prebačte to lavím len na toto. Som musel... Asi je vino, že som to dlho nehral, čo? To fakt nejde. Tuto som si od... kocku. Taký svotáč, OK. OK, myslím, že to môže byť dobré. Môžeme pokračovať bitku online a uvidíme, ako nám to pôjde. Keď mal video, sa to ľudí úspech, no uvidíme, ako to pôjde teraz. Ako vidíme, toto je tie 4-1, ale máme tu také bonus... neviem, čo to ukázať, tie percentá asi, že... Pozrite sa, je tu PewDiePie. Neprečo v tom týme bol prvý PewDiePie. Mohol by som si taký typ skladať dačo také rýchlejšie, preto si dosť také pomalé vozidlo, čo sa to hlavne mám brano, a dačo také, čo sa si vlastne toto trebalo. A vidím, ani toto nie je tak pomalé. A toto je tiež také šikovné asi. Ale pomalé nie je to také rýchle. Musím si vymyslieť nejaké dobré, takže stredom míst není dobré, čiže nám môže byť výsledok. Takže my ideme na bok. Taký. Zvestia, takže vidíme, že to už tam je. Tam my teda máme to bezpredím, ale to sa tam vysvetlí, čo musíme spraviť. Posúvame a počujeme sa a ideme preč. Alebo nie. Uciekajú za nami. Takže my sa stiahneme, sami. A tamto v nami budú obsadzovať presne to sa chceli skúsiť, takže budeme alebo dole. Teď nesíde nič, mám málo špatný. Down. Potom sa z toho predol, ale... Aha. Tady pohodlím, protože mám... Ale ako vidíte, mám to sa nemám dostaviť. Tým, ktorý... Aha, ale to bol posledný. A to už obsadzovali, aha. OK. Len sa mi to páči. Dajme jedný kilo. Dajme tam také vestičky, OK, dostaneme tokeny, to je výborné. Keď sme nezomeli, nemáme žiadne poškodenie na vozidle. Máme dosť tokenov, tak sa môžeme skúsiť ešte otvoriť. Napríklad... Nejaké zbranie? Nie, ale asi by sme si mohli zbranie. Také lepšie kolesa. OK, skúsime túto zbraň. You do not have enough tech points to unlock this cube. You can upgrade Uber tech points using Galaxy Cash. Aha. Aha. Takže... Tak, okej. Môj
Môžeme si kúpiť toto. Čakanie. Takže toto si nemôžeme používať, pretože nemáme také levely, ako vidíte. Tuto je level 2, tu je level 2, tu je level 2, tu je level 2, tiež tu je level 2, takže kebyže tu je level 1, tak si to môžeme kúpiť. Ale nemáme také levely. Tak. OK. Necháme si to takto, sa mi celkom páči. Môžeme skúsiť ďalšiu bitku. A potom tiež budem mať, chcem natáčať ešte robenie tých skinov do Countera len číslo 2, pretože ako som to teraz skúkal, tak to nebolo ako až tak viem všetko tam porozprávne ako viete, ako to chcem povedať, nebolo tam úplne všetko vysvetlené, tak som to spravil ešte raz, pretože som mal vtedy tam len také komentáre. Tak prečo nie? Spravím a uvidím, ako to pôjde. Ako sa skiny robia, ako sa dajú tiež robiť cez Photoshop. A potom ako sa dajú chlapi. Musím vám pomôcť. Hej, na to. Teď si zoberiem koleslo. Hej. Ja tak kúkam, tak som si tiež tú štruktúru zvláštne dobré nespravil, pretože ja utačím tak spredu, že sa niekto viem a ja mám tady tie mám väčšinou tie biele tacky, čo tu nie sú dobré, ale ledva takto štruktúrne mám tie veľmi dobré, čož skutočne si nebolo dobré. Pôjdem na tom také zasajú. Dobre, no taký rozbíj som si ich blok. A už nemám tu byť, okej. Ja som si to sekol, aha, ja som si to sekol. Už som sa odsekol. A asi len napadnem dole. My začali obsadzovať blízku, tak tam vydahnem aj ja asi. Musím tam vojsť. Že mi jednako sa chvíľa za dva, keď som tam len viac strieľať, vtedy tak dosť poškrtný. Tak mám by som the base. You don't say. Môžem ešte ich 4 až ju. Neviem, čo vás sebe nepřediem, že vidíte, ja tam asi ani uverí, keď nezať. Možno, že ešte takého neprocesiálne, ale vidíte, toto je tá logika, oni sa behnú na seba a oni sa odsám ďalej, že súčajne všetci beží spredu. Ale prežili, vyhrali sme a to je ono. Team Victory 11 sekúnd. Following attention premise. No, takže budeme si prerábať asi vozidlo. A to tak, že budeme dávať tieto. Nakupíme ich. No, toto spravíme bez panelu. Ok, dáme 70 napríklad. Confirm. A teraz budeme. Vidíte si to, toto nechám tak, tieto. Mám
problém, protože moja myška robí také dvojklik. Už musím kliknúť dlho, takže... Sorry, prečo toto, že toto mám to zavedlo. Ok, mohli by sme to nechať takto. On tam tu... No, takže uvidíme, čo z toho budeme mať. Mohlo by to byť celkom fajn fozíko. Toto zase mi páči, pretože je naozaj výborný nápad na túto hru. Tiež, ako vidíte, ja mám celkom záujem, napríklad tiež, čo som mal celkom dosť. Vlastne najviac videní mám asi z tejto hry na YouTube. Čo už som rád, pretože táto hra sa mi fakt páčila, lebo keď som ju točil, aj keď som ju hral, tak sám, tak bola fakt zábavná. Ale že je to naozaj také veľmi zaujímavé situácie, srandovné, takedy nie až také srandovné, ale aj zvyčajne srandovné. Je to taká hra nie, že nie nerváčiť, ale proste zahrať si a užiť si to. A to je také podobné, si stávate do takéto stroje, ktoré by vás napadli, že by takto mohol dostrojiť. A vypadajú fakt hnusne a strašne, ale vlastne všetkým, ktoré ale v tejto hre nejde o štýl, ide o to, že kto vyhrá. To je samozrejme vlastne. Ok, tak teraz by naše vozidlo mohlo zažiariť, keďže bude z týchto iných caseov. A uvidíme, ako pôjde. Keď tieto sa mi nechce kupovať, tak tieto necháme tak. Vidím, ako to pôjde. Ešte musím teda dopredu. Tu som dal preč, takže inventory. Hardware. A to bude teda. Och, shit. A tu išlo tak. Nám to išlo akurát. Nám to išlo akurát. Okej. Presne to, že... Hej, dobre. Ale Bčka môžeme ísť, vidíme, ako to pôjde. Mapa. Mars, vlastne planeta Mars, sektor 1 a Tihonium Canyon. Tihonium Canyon, alebo až také. Je to celkom pekne. Zaujímavé tie jednotky, to je také smutné. Budeme asi využívať viacej skôr kúpiť vlastne tie nové zbranie, tie čo to máme skúpané, ale už neviem asi prečo. Počkej, vidíme ako nie. Ale to je dobré, že sa dosť často hrá iba táto mapa, to... Plasma drone spotted. Ideme preč. Takže toto nám asi vyšlo. Táto bitka, takže máme asi
výhry od zničenia, ktoré neviem, čo dopadli. Zničený, ja. Dobre, opravili sme sa, takže máme $4300. A toto by bolo možno z tohto videa všetko. Ideme ešte točiť možno ten counter, vlastne to robenie skinov, alebo ešte by som chcel točiť Tom Immortal Arenu. Uvidíme, ako to budem všetko stíhať. Keďže teraz je víkend, tak tam som mohol. No uvidíme. Tak, dúfam, že ste sa zabavili. Prepáčte teda, že teraz tak bolo vychádzať videa raz za čas iba, ale to sa hádam zmení. Tak, čaute.